poškodený. Som nezastaviteľný! Vy! Dostanem vás! Hej, nie! Otvor sa! Od Illumination. Povolali ma, aby som viedol misiu AZL s cieľom dostať Maximále Mala. Čo za? Dochádza palivo. Vždy nejaký problém. Sa nikdy nemôžem sústrediť a byť zlý. Vložiť kartu a rýchlo vybrať. Nenašítané? No tak. Vybral si ju dosť rýchlo. Áno, veľmi rýchlo. Niektorí sa možno pýtate, prečo ste tu. Hľadám dobrovoľníkov. Áno, vážim si to. Budete prví, kto otestuje naše super sérum, vyvinuté, aby z vás urobilo elitných agentov. Alebo len explodujete. Dámy a páni, naša nová tajná zbraň. Mega Mimoní. Na pičku! Prego. Flama. Hej, Jeremy, tu che cosa? Tu problema! Ja Zloduch 4. Dobrú huť, Britney. Nemôžem hovoriť, že som Britney. To by bola lož. Nemôžeš byť viac ako tvoja sestra Edith. Tá klome v jednom kuse. Neklamem. Vidíš? Klome aj teraz. Nádherné, musím dodať. V kinách od 4. júla.